Bolo vám povedané, že Čína je ďalšia globálna superveľmoc, nezastaviteľný ekonomický gigant, ktorý je predurčený predbehnúť Západ. Napriek tomu, v tejto chvíli, po celej Číne, desiatky miliónov prázdnych bytov stoja za zapečatenými bránami. Nedokončené obytné budovy zapadajú prachom. Systém nehnuteľností, ktorý kedysi poháňal celú ekonomiku krajiny, sa zastavuje. Úspory celého jedného pokolenia boli zničené, pričom čínska stredná trieda prišla až o 20 biliónov dolárov v majetku domácností. To je viac než celý HDP samotnej Číny. Toto nie je recesia. Je to tichá, finančná jadrová zima. Nezasahuje to len túto generáciu, ale aj tie, ktoré prídu po nej. V Číne nehnuteľnosti nie sú len o tom mať kde bývať. Pre mnohé rodiny sú nehnuteľnosti trezory, sú dôchodkovými účtami, investíciami, celoživotnými úsporami, penziami a budúcou stabilitou. To všetko naviazané na nehnuteľnosti. Preto sú Číňania tak ochotní a dychtiví investovať do nich takmer všetky svoje peniaze. Agentúra Reuters uvádza, že približne 70% všetkého bohatstva čínskych domácností je uložených v nehnuteľnostiach, čo je výrazne viac ako v USA, kde ten istý ukazovateľ predstavuje len 35%. Inými slovami, priemerná čínska rodina má takmer 3/4 všetkých svojich celoživotných úspor viazaných v betóne a tento betón rýchlo stráca hodnotu. Je toho jednoducho príliš veľa. Opatrné odhady naznačujú, že krajina má najmenej 65 miliónov prázdnych domov. Iné odhady sú výrazne vyššie. Niektoré zdroje uvádzajú, že Čína má až 100 miliónov buď prázdnych alebo nezariadených bytov. 100 miliónov bytov by stačilo na ubytovanie celej populácie Francúzska aj Spojeného kráľovstva dohromady. Je to dostatok voľného priestoru pre takmer 300 miliónov ľudí. Jeden úradník dokonca povedal, že ani obrovská populácia Číny s 1,4 miliardami ľudí by nestačila na zaplnenie nespočetného množstva nevyužívaných nehnuteľností. Po celé generácie boli čínske rodiny, najmä tie zo strednej triedy, vychovávané v presvedčení, že kúpa nehnuteľnosti je najlepšie možné rozhodnutie, aké môžu urobiť. Zatiaľ čo občania v iných krajinách, napríklad v USA, majú tendenciu diverzifikovať svoj majetok medzi rôzne aktíva, od nehnuteľností cez dlhopisy až po akcie a podiely, čínsky systém bol vždy odlišný. Dlhy často fungovalo a dávalo to zmysel. Ľuďom to prinášalo stabilitu a výnosy z investícií, aké očakávali. Ale keď máte toľko peňazí viazaných v jednej nehnuteľnosti, aj ten najmenší výkyv hodnoty má väčší význam než zvyčajne. Neovplyvňuje to len tých na vrchole potravinového reťazca, ako sú developeri, investori a špekulanti. Namiesto toho sa to rozšíri naprieč celou populáciou a ovplyvňuje kúpnu silu bežných rodín. Potláča to ich schopnosť nakupovať. Obmedzuje to ich schopnosť spotrebovávať a zmrazuje to celú ekonomiku znútra. Keď ceny nehnuteľností klesajú, milióny rodín trpia následkami. Keď sledujú, ako ich najväčšia a najdôležitejšia majetková istota sa pod tou ťarchou rúca. Preto je tento kolaps taký dôležitý, pretože Čína nepostavila len obrovské mestá a tisíce vysokých bytových domov, ale vybudovala celý finančný systém na jednom základnom predpoklade, že ceny nehnuteľností nikdy výrazne neklesnú. Dopyt by tam vždy bol, aj keby ho bolo treba nejako umelo vytvoriť. Domácnosti si mohli byť isté, že vložiť svoje peniaze do nehnuteľností a zaobchádzať s domovom ako so sporiacím účtom je najjednoduchší a najrozumnejší finančný krok, aký môžu urobiť. Teraz sú tie isté rodiny nútené sledovať, ako sa ich majetok rúca okolo nich. Vidia, ako sa ich úspory pred ich očami znehodnocujú, čistý majetok ich domácnosti začína chradnúť a vednúť. Keď sa ľudia cítia chudobní, nevyhnutne míňajú menej. Keď míňajú menej, ekonomika sa spomaľuje. Keď sa ekonomika spomaľuje, trh s nehnuteľnosťami ešte viac oslabuje. Je to začarovaný kruh, ale najhoršie na tom všetkom je, že to nebola len obyčajná nehoda alebo nešťastná zhoda okolností. To, čo na povrchu vyzerá ako kríza na trhu s nehnuteľnosťami, je v skutočnosti niečo oveľa temnejšie. Je to systém postavený na klamstvách a prázdnych sľuboch. Model, ktorý premenil domovy na finančný výnos a peniaze strednej triedy na palivo, ktoré udržiavalo tento stroj v chode. Takže zatiaľ, čo tie desiatky miliónov domov zostávajú bez života a účelu, bohatstvo, ktoré ich pomohlo postaviť, rýchlo mizne. Ale ako sa mohol celý národ nechať oklamať a kúpiť milióny prázdnych škatúľ? Je to jednoduché. Boli oklamaní. 10 ročia bola verejnosť presviečaná príbehom postaveným na predstave nedostatku. Vládnuce triedy čínskej komunistickej strany, alebo ČKS, ich varovali, že pôda je vzácna, že mestský priestor je obmedzený, že neustály presun vidieckych obyvateľov do veľkých miest a metropolitných centier znamená, že hodnota nehnuteľnosti je odsúdená rásť. A časom boli ľudia presvedčení o jednej nevyhnutnej pravde. Kupujte teraz, alebo budete navždy vylúčení.
Byty prestali pôsobiť ako luxusné kúpy alebo dokonca len ako miesta na bývanie. Stali sa z nich prostriedky na prežitie. Bol to jediný spôsob, ako ochrániť budúcnosť svojej rodiny, aby nezostali pozadu. ČKS túto retoriku podporovala rôznymi spôsobmi, vrátane agresívnej propagácie národnej stratégie na zvýšenie urbanizácie. Presnejšie povedané vo svojom 14. 5-ročnom pláne, ktorý prebiehal od roku 2021 do roku 2025, štát stanovil konkrétny cieľ urbanizácie na úrovni 65%. Chcel, aby do roku 2025 žili približne 2/3 obyvateľstva krajiny v mestách. Už v predchádzajúcich rokoch prešla krajina bezprecedentnou urbanistickou premenou. Celková miera urbanizácie v krajine zrástla z necelých 36% v roku 2000 na viac ako 60% do roku 2019. To je ekvivalent takmer 400 miliónov ľudí navyše žijúcich vo veľkých mestách, čo je viac ako celá populácia Spojených štátov. Tento prílev vidieckych obyvateľov do metropolitných oblastí sa ukázal byť obrovským prínosom pre ekonomiku. Preto nie je prekvapením, že tí, ktorí sú pri moci, chcú vidieť neustále rastúcu urbanizáciu. Počas 10 rokov tohto storočia a aj v 20 rokoch nespočetné štátne zdroje zdôrazňovali dôležitosť cieľa 65%. Štátne mediálne agentúry, akademické inštitúcie a korporátni developeri všetci pomáhali budovať narratív, že stovky miliónov ďalších vidieckých pracovníkov sa chystajú prúdiť do miest. Existoval by nekonečný a neukojiteľný dopyt po nehnuteľnostiach vo veľkomestách. Bola to dokonalá psychologická pásca. Vyvolajte v ľuďoch presne toľko paniky a pochybností, aby sa všetci rozhodli nakupovať byty za extrémne prehnané ceny. Ale tu je ten háčik. Celý príbeh bol založený na zastaraných predstavách. 10 ročia celková populácia Číny rástla a urbanizačný program krajiny fungoval. Milióny ľudí opustili vidiecké komunity v prospech lepšieho života vo veľkom meste. Ale v 20. rokoch 21. storočia sa to všetko zmenilo. Nastúpila nová realita, v ktorej populácia Číny rýchlo klesá a zároveň stárne. Údaje ukazujú, že populácia v roku 2021 v podstate stagnovala a odvtedy každý rok klesá. Tento demografický posun je dôležitý. Trhy s nehnuteľnosťami sú závislé od nových kupcov. Potrebujú mladé páry a mladé rodiny, ktoré chcú robiť prvé kroky k vlastnému bývaniu. Ale keď vaša populácia aktívne klesá, a prognózy naznačujú, že ide o dlhodobý trend, dopyt, ktorý poháňa trh, sa oslabil. A to všetko sa deje v čase, keď sa stavia nadbytočné množstvo bytov. Títo majú moc o tom všetkom vedeli, ale museli udržať vieru ľudí v systém. Aby to dosiahli, museli udržiavať mýtus o nedostatku. Ak by rodiny verili, že domov je málo, ochotne by ich kupovali čoraz viac. Im by to nevadilo, pretože boli presvedčení, že nakoniec budú v zisku. Ale ak dopyt v skutočnosti nikdy neexistoval, prečo sa vôbec stávalo toľko miest a mrakodrapov? Tu vstupujú do hry miestne samosprávy. Čínske miestne samosprávy neboli pasívnymi divákmi ani nevinnými pozorovateľmi v realitnom búme krajiny. Boli jeho aktívnymi účastníkmi. V skutočnosti sa na určitej úrovni na tom takmer stali závislými. Podnecovali to a pozbudzovali ľudí aj investorov, aby kupovali stále viac a viac domov. Prečo? Pretože aspoň časť peňazí z predaja pozemkov na miestnej úrovni prúdi priamo do pokladníc týchto samospráv. Potrebovali, aby tieto peniaze prichádzali za každú cenu. V roku 1994 Čína zaviedla fiškálnu reformu. Toto predstavovalo obrovskú zmenu v spôsobe, akým krajina spravovala dane a zaviedlo nový systém rozdeľovania daňových príjmov, ktorý mal za cieľ opätovne centralizovať výber príjmov, ktoré v predchádzajúcich rokoch klesli na znepokojujúco nízku úroveň. Inými slovami, bolo to navrhnuté tak, aby sa zvýšil podiel daňových príjmov, ktorý išiel priamo do centrálnej vlády. Reforma zaviedla nový národný daňový základ, ako aj systém dane z pridanej hodnoty, teda DPH. Všetky dane boli rozdelené do troch samostatných kategórií: centrálne, miestne a spoločné. To viedlo k pomerne dramatickej nerovnováhe v ekonomike krajiny, kde centrálna vláda bohatla, zatiaľ čo miestne samosprávy chudobneli. Zostali im obrovské fiškálne povinnosti ako financovanie miestneho zdravotníctva, údržba infraštruktúry, vyplácanie platov verejných zamestnancov a poskytovanie vzdelávania, ale mali na to menej peňazí. Takže tieto miestne samosprávy urobili jediné, čo mohli. Hľadali iné zdroje príjmov a čoskoro si uvedomili, že predaj pozemkov je jednou z najefektívnejších možností, ktoré majú k dispozícii. Nešlo o to, že by vlády nutne chceli byť nečestné alebo zlomyselné. Jednoducho robili to, čo museli, aby prežili. Nakoniec sa stali závislými od predaja pozemkov, aby zostali nad vodou. Štatistiky ukazujú, že medzi rokmi 2000 a 2017 predstavovali príjmy z pozemkov viac ako 50% všetkých fiškálnych príjmov miestnych samospráv. To nie je nejaký vedľajší zdroj príjmov, je to fiškálna závislosť.
Ak by vláda nedokázala predať dostatočné množstvo nehnuteľností, jednoducho by nemala dosť peňazí na ďalšiu prevádzku. A ak by sa to stalo, ich infraštruktúra by sa rozpadla, ich služby by zoslabli a obyvatelia by pravdepodobne hromadne odišli. Ich krehké ekonomiky by boli ešte viac poškodené. Ale to, čo sa začalo ako boj o prežitie, sa čoskoro zvrhlo na snahu zarobiť čo najviac peňazí ako len mohli. Už to nebolo len o získaní dostatočných príjmov na pokrytie výdavkov. Tieto vlády sa snažili vyťažiť z každého štvorcovej stopy pôdy čo najviac juanov. Fakticky začali využívať predaj pôdy ako zbraň, čím sa trh s nehnuteľnosťami stal ich osobným finančným motorom. Menej sa sústredili na verejné povinnosti a viac na marketing a podporu neustále rastúcej realitnej bubliny. Každý kúsok pôdy, ktorý mohli predať, znamenal viac peňazí prúdiacich na ich účty, aby pomohli vyrovnať rastúce deficity. Problémom tohto prístupu však bolo, že miestne rozpočty sa stali neoddeliteľne späté s hodnotou pôdy. Ak by tieto hodnoty niekedy klesli, najviac by to zasiahlo miestne samosprávy. Ale kto vlastne skupoval všetku tú pôdu a nehnuteľnosti a ako skrývali dlh? V rokoch po fiškálnej reforme v roku 1994 sa miestne samosprávy stávali čoraz viac závislými od predaja pôdy a nehnuteľnosti na získavanie kľúčových príjmov. To však viedlo k vzniku úplne novej dilemy. V systéme s priamymi limitmi na požičiavanie, ako mohol tento stroj ďalej fungovať? Ako mohli tieto orgány naďalej požičiavať peniaze na financovanie rozvoja nových nehnuteľností a stavebných projektov? Každému vonkajšiemu pozorovateľovi sa zdalo nevyhnutné, že dlhové limity budú nakoniec dosiahnuté. V tom momente by sa pre miestne vlády stalo nemožným požičiavať si peniaze, ktoré potrebovali na udržiavanie chodu systému. Napriek tomu však nejako našli spôsob, ako tento problém obísť. Riešenie prišlo vo forme niečoho, čo sa nazýva Local Government Financing Vehicles, alebo LGFV. V skratke, LGFV sú štátom podporované spoločnosti, ktoré umožňujú miestnym samosprávam požičiavať si obrovské sumy peňazí bez toho, aby oficiálne uvádzali tento dlh vo svojich účtovných knihách. Finanční experti ich dokonca nazvali čiernymi dierami čínskeho finančného systému. A rovnako ako sa miestne samosprávy začali spoliehať na predaj pôdy, čoraz viac sa stávali závislými aj od týchto LGFV. A to v naozaj ohromujúcej miere. V jednom momente správy odhalili, že celková výška tieňového dlhu nahromadeného prostredníctvom LGFV dosiahla ohromujúcich 9 biliónov. V reálnych číslach to znamenalo, že približne polovica celkového HDP Číny bola ukrytá v týchto subjektoch mimo účtovnej závierky. A veľká časť týchto peňazí smerovala priamo do projektov rozvoja nehnuteľnosti a ďalšej infraštruktúry. Všetko to bolo zamerané na to, aby sa tieto regióny stali atraktívnejšími pre potenciálnych investorov, podnikateľov a budúcich obyvateľov. S takmer neobmedzenými možnosťami zadlžovania prostredníctvom svojich mechanizmov tieňového dlhu miestne samosprávy začali stavať všetko, čo im napadlo, aj keď to nemuselo dávať zmysel. Vysokorýchlostné železničné trate vedúce nikam konkrétne, veľkolepé námestia a plochy, aj napriek tomu, že v ich okolí nebolo nič dôležité. A samozrejme aj veľké množstvo rezidenčných nehnuteľností. Mnohí ľudia majú mylnú predstavu o tzv. Čínskych mestách duchov. Analytici vidia obrázky týchto obrovských prázdnych priestorov a predpokladajú, že sú výsledkom zlého plánovania alebo byrokratickej neschopnosti. Tvrdia, že miestne úrady museli byť príliš optimistické ohľadom svojho rozvoja alebo sa pustili do nových projektov bez dôkladného premyslenia. Skrátka si myslia, že všetky tie prázdne budovy sú nešťastné nehody alebo neúmyselné vedľajšie účinky nadmerných ambícií. Mýlia sa. Tieto mestá duchov tam nie sú náhodou. Nie sú to plánovacie chyby. Sú to zóny na získavanie peňazí cez dlh. Neboli postavené preto, že by po nich bola dopyt, ale preto, že samotný akt ich výstavby pomohol premeniť pôdu na peniaze. A to následne umožnilo úradom zadlžiť sa ešte viac, čo potom otvorilo cestu k ešte väčšiemu rozvoju. Nebol to zdravý systém v žiadnom zmysle, ale bol funkčný. Tieto prázdne domy nikdy neboli určené na bývanie pre ľudí. Ich skutočným účelom bolo vytiahnuť bohatstvo zo strednej triedy a premeniť ho na financovanie na udržanie chodu štátu. Betónové veže boli len zábezpekou a vďaka nim boli miestne vlády zachránené. Ale to vytvorilo bublinu tak obrovskú, že vzdorovala globálnym ekonomickým zákonom. Na svojom vrchole sa rozsah čínskeho realitného trhu stal takmer nepochopiteľným. Prekonal všetky rekordy a zničil štandardy. Vzdoroval logike a rozumu, aby sa stal oveľa väčším než čokoľvek, čo svet dovtedy videl. Odhady sa líšili podľa zdrojov, ale všeobecne sa prijímalo, že hodnota čínskeho realitného trhu nakoniec dosiahla viac ako 60 biliónov dolárov. To je viac ako rezidenčný trh Spojených štátov a 4-krát viac ako HDP Číny. V skutočnosti je to ekvivalent kombinovaného HDP niekoľkých najbohatších krajín sveta, vrátane Číny, USA, Japonska, Nemecka a Indie.
Je to astronomická suma peňazí, všetko viazané v nehnuteľnostiach, tehlách a betóne. V tom momente sa to v podstate stalo najväčšou finančnou anomáliou modernej histórii a neriadilo sa to bežnými vzorcami a pravidlami, ktoré by človek očakával. Fungovalo to skôr ako klasická pyramidová schéma, než ako bežný realitný sektor. Spodná vrstva tej pyramídy, tá časť, ktorá podopierala všetko ostatné, bol model predpredaja. Ako už názov napovedá, tento model zahŕňa kupujúcich, ktorí platia za nehnuteľnosti ešte predtým, než vôbec existujú. Vo väčšine ostatných krajín sveta to takto nefunguje. V USA môžu kupujúci zložiť zálohu na dom, ktorý je vo výstavbe. Pričom táto záloha môže byť len 10 alebo dokonca 5% z konečnej kúpnej ceny. Je to spôsob, ako si zabezpečiť kúpu a preukázať svoj záujem o nehnuteľnosť. Ale neočakáva sa od vás, že zaplatíte celú cenu naraz. Najmä, ak ešte nie je dokončená. Čínsky model však vyžaduje, aby kupujúci zaplatili 100% predajnej ceny vopred, ešte predtým, ako sa vôbec začne s výstavbou. Aby to mohli urobiť, občania si často museli brať obrovské hypotéky. Všetko stavili na budovy, ktoré boli len na papieri, ako plány. Odovzdali by všetky svoje celoživotné úspory developerom, dúfajúc a modliac sa, že dodržia svoju časť dohody. To, čo sa malo stať ďalej, bolo, že tieto peniaze z predpredaja mali byť uzamknuté na viazaných účtoch, kým sa domy nepostavia. Museli splniť pôvodné špecifikácie a očakávania kupujúceho, čím sa predišlo akýmkoľvek sporom. Čo sa však často stávalo, bolo to, že developeri použili tieto peniaze na kúpu ešte väčšieho množstva pôdy od miestnych samospráv, zvyčajne za neúmerne vysoké ceny, čím celý cyklus opäť roztočili. Pre týchto developerov a investorov to bolo logické riešenie, nemalo zmysel odkladať nákupy a v konečnom dôsledku zaplatiť viac. Čím viac pôdy kúpili dnes, tým viac peňazí mohli zarobiť zajtra. Bol to možno najväčší pyramidový podvod, aký kedy svet videl. Celé to záviselo od toho, že na spodnej úrovni budú neustále prichádzať noví kupci, aby peniaze stále prúdili dovnútra. To bol jediný spôsob, ako by sa staršie projekty vôbec dokončili a nové by mohli byť naďalej financované. Ako náhle sa prílev drobných kupcov, čo je len trochu spomalil, celá pyramída sa mohla zrútiť. A presne to sa aj stalo, pretože bublina v hodnote 65 biliónov dolárov postavená na predpredaji nemôže trvať večne. Niekto musel zatiahnuť za záchrannú brzdu. V roku 2020 komunistická strana Číny vypla pyramidovú schému na trhu s nehnuteľnosťami. Regulátori zaviedli tzv. Politiku troch červených čiar. Išlo v podstate o súbor obmedzení dlhu, ktoré mali zabrániť realitným developerom neustále zvyšovať svoju zadlženosť. Developeri museli splniť 3 konkrétne kritériá týkajúce sa ich dlhových pomerov. Ak porušili všetky 3 pravidlá, bolo im zakázané prijímať akýkoľvek ďalší dlh. Dokonca aj porušenie jednej alebo 2 čiar viedlo k trestu, hoci o niečo menej prísnemu. V dôsledku tejto taktiky náhleho zastavenia boli aj tie najväčšie developerské firmy nútené znižovať svoju zadlženosť, čo viedlo k obrovskej likviditnej kríze. To tiež viedlo k tomu, že mnohí externí pozorovatelia a analytici úplne nepochopili podstatu tejto politiky. Naozaj mnohé spravodajské agentúry, najmä na západe, prezentovali 3 červené línie ako akýsi omyl. Tvrdili, že regulátori v Pekingu nesprávne posúdili krehkosť trhu alebo dokonca urobili nejakú byrokratickú chybu, čo viedlo k tomu, že veľkí developeri nesplácali svoje záväzky. Napriek tomu, akokoľvek to vyzerá katastrofálne, toto nebola chyba. Nebolo to prehliadnutie ani nesprávny odhad, ale premyslený reštart zo strany tých, ktorí sú na najvyšších pozíciách moci. Peking sa pozrel na stav developerského sektora a videl šialené úrovne dlhu, ktoré sa vymykali spod kontroly. Videli rastúcu závislosť miestnych vlád na ich mechanizme tieňového dlhu a neustále sa rozširujúci rad zbytočných projektov a prázdnych budov a rozhodli sa to všetko zničiť. Nie doslova, ale obrazne. Kontrolované. Prasknutie bubliny, nútená demolácia systému, ktorý bol príliš dlho ponechaný na pospas rozkladu. Pretože ak by sa tomuto systému dovolilo pokračovať a developeri by si naďalej požičiavali stále viac a viac peňazí, dôsledky by začali zasahovať širší štátom vlastnený bankový systém. Ten istý systém, ktorý poháňal režim KSČ. Bol to krok na vlastnú záchranu, bola to cesta strany ako získať kontrolu nad zhoršujúcou sa situáciou a odstrániť rastúcu hrozbu pre vlastnú existenciu. A keď centrálna vláda odrezala inštitucionálne úverové linky, ktoré 10 ročia poháňali zadlžených developerov, vedela, čo bude nasledovať. Očakávala platobnú neschopnosť a krízu likvidity, ktoré pohltia stavebný sektor. Vedela tiež, že nespočetné množstvo lônás uložili svoje úspory do týchto nehnuteľností, za to tiež zaplatí cenu, že všetky ich nádeje a sny o bezpečnej, stabilnej finančnej budúcnosti sa rozplynú ako dym. Ale tieto eventuality prijala ako priateľné vedľajšie produkty. Boli to nešťastné, ale nevyhnutné dôsledky.
bola to strategický kompromis. KSČ sa dobrovoľne rozhodla obetovať bohatstvo, stabilitu a budúcnosť celej strednej triedy, aby ochránila svoje finančné systémy a politickú kontrolu. Ľudia boli len deformačné zóny v čelnej zrážke štátu s developerským sektorom. Možno sa štát zachránil, ale občania zostali niesť všetky straty. Štrukturálne dôsledky rozhodnutia KSČP použiť núdzový vypínač boli okamžité, brutálne a historické. Keď vyslá likvidita, na ktorú sa spoliehali pri fungovaní, desiatky čínskych developerských spoločností začali krachovať. Od roku 2021 viac ako 50 čínskych developerov nesplnilo svoje záväzky z dlhopisov v zahraničí, pričom celková suma nesplatených záväzkov dosiahla ohromujúcich $100 miliárd. To je vlna nesplácania ešte väčšia ako americká hypotekárna kríza v roku 2008, ak hovoríme čisto o platobnej neschopnosti developerov. A nešlo len o malé firmy alebo neznámych hráčov v developerskom sektore. Boli to niektoré z najväčších a najúspešnejších spoločností. Napríklad spoločnosti ako Evergrande. Založená v roku 1996, postupne sa vypracovala na druhého najväčšieho developera podľa predaja v celej Číne v roku 2017. O rok neskôr bola oficiálne označená za najhodnotnejšiu realitnú spoločnosť na svete. Zameraná predovšetkým na predaj bytov pre ľudí s vyšším a stredným príjmom, zdalo sa, že táto spoločnosť je neporaziteľná a predurčená na neustály rast. Bola to neotrasiteľná, nenahraditeľná opora odvetvia. Do roku 2021 však spoločnosť Evergrande prakticky skolabovala. Jej záväzky v hodnote $300 miliárd už neboli udržateľné, podľa troch červených čiar. Smrť tejto firmy bola zdĺhavá, ale nevyhnutná. Spoločnosť, ktorá bola ešte pred pár rokmi jednou z najsilnejších v celej Číne, oficiálne vyhlásila bankrot v roku 2023 a bola zlikvidovaná v roku 2024. Country Garden bola ďalšou spoločnosťou, ktorá pod novou politikou nesmierne trpela. Začala v roku 1992 a prešla podobným zostupom ako Evergrande. Získala miesto v rebríčku Fortune Global 500 a vybudovala rozsiahle portfólio nehnuteľností. Mala projekty po celej Číne, aj v zahraničí, napríklad v Malajzii a Austrálii. V roku 2023 však spoločnosť Country Garden oznámila, že nie je schopná splniť svoje záväzky z offshore dlhov a preto bola považovaná za neplatiča. Stala sa ďalšou známou obeťou masakru na trhu s nehnuteľnosťami. Priamym dôsledkom toho, že toľko developerov bolo nútených ukončiť činnosť, dostal obrovské množstvo predaných, ale úplne nedokončených bytov. Milióny občanov sa ocitli uviaznutí v dystopickom paradoxe. Boli zo zákona povinní platiť mesačné hypotéky za nehnuteľnosti, ktoré si kúpili, aj keď tieto nehnuteľnosti neboli ani zďaleka vhodné na bývanie a pravdepodobne nikdy ani nebudú. To následne viedlo k historickému narušeniu čínskej spoločenskej zmluvy. Po celej Číne, v mestách blízkych aj vzdialených, sa kupujúci bytov spojili a spoločne sa dohodli na bojkote svojich hypoték. Odmietli zaplatiť čo je len ďalší juan, pokiaľ nebude výstavba ich domov dokončená. Mladí ľudia po celej Číne zašli ešte ďalej. Keď videli, ako sa okolo nich rozvíja kríza a uvedomili si, že ich vlastná budúcnosť sa práve vymazáva, začali hnutie Tangping, alebo hnutie ležania na plocho. Zahrňalo to mladé generácie, ktoré sa vystúpili z ekonomického systému, odmietli hrať svoju úlohu pri vytváraní bohatstva pre systém, ktorý bol očividne nastavený proti ním. Štát sa snažil obmedziť škody tým, že sa spoliehal na osvedčenú techniku cenzúry, aby odstránil protestné odkazy z televíznych obrazoviek a sociálnych sietí. Ale toto už nie je len lokálna kríza, dôsledky sa šíria za hranice Číny. Doteraz bol tento príbeh obmedzený na hranice Číny. Ovplyvňoval len jej obyvateľov a jej ekonomiku. Západní pozorovatelia mohli sledovať situáciu s istou mierou pohodlia a istoty, zdanlivo v bezpečí, s vedomím, že ich táto kríza neovplyvní. Napokon odohrávala sa na druhej strane planéty. Ale považovať prasknutie čínskej realitnej bubliny za akýsi izolovanú alebo čisto vnútroštátnu záležitosť je nebezpečná chyba. Udalosť takéhoto rozsahu má silu vyvolať otrasy ďaleko za svojim epicentrom, ďaleko za hranice krajiny a do iných štátov a kontinentov. A presne to sa aj deje. Kolaps developerského sektora bol len pacientom nula rýchlo sa šíriacej globálnej nákaze a dôsledky sa už šíria dvoma odlišnými spôsobmi. Prvým je masívna vlna odlivu kapitálu. Keď si títo čínsky občania zo strednej triedy začali uvedomovať, že ich domáce aktíva rýchlo strácajú hodnotu alebo ich dokonca likviduje štát, začali panikáriť. A v tom záchvate paníky sa snažili presunúť akýkoľvek zvyšok svojho majetku z Číny do iných trhov, presnejšie povedané na západné trhy. Správy ukazujú, že obrovské množstvá čínskeho kapitálu sú vyvážané z Pekingu na zahraničné realitné trhy. Čínsky developeri a investori skupujú domy na miestach ako Los Angeles a San Francisco v USA, Vancouver a Toronto v Kanade, Londýn a Paríž v Európe a dokonca aj Sydney v Austrálii. Toto je ten vlnový efekt. Ako všetky tieto peniaze prúdia do západných realitných trhov,
Spôsobuje to rast priemerných cien zostávajúcich nehnuteľností. To následne ovplyvňuje miestnych obyvateľov. Ľudia, ktorí vyrastali s tým, že si šetrili čo najviac peňazí, všetko v nádeji, že si raz budú môcť dovoliť vlastný domov a usadiť sa. Teraz sú tí istí ľudia vytlačaní z trhu kvôli vysokým cenám. Samozrejme nerobia to úmyselne, ale tí istí developeri, investori a čínske rodiny zo strednej triedy vyvážajú svoju domácu bytovú krízu do iných krajín. Druhý spôsob, akým táto kríza bezhlavo prekračuje hranice, súvisí s modelom miest duchov. Je to myšlienka, že obrovské korporátne a štátne subjekty v podstate vlastnia a prevádzkujú celé mesta, pričom jednotlivci nevlastnia nič, ale všetko si len prenajímajú. Väčšine ľudí to znie ako dystopické peklo. Nezávislí analytici už tvrdia, že Čína v podstate poskytla ideálne reálne testovacie prostredie pre tento nový ekonomický model. Systematickú likvidáciu vlastníctva nehnuteľností strednej triedy, len slabo maskovanú pod zámienkou stabilizácie finančného systému. Niektorí veria, že vlastníctvo súkromného majetku už nie je snom ani ambíciou pre pracujúcu a strednú triedu. Namiesto toho je to vzdialená spomienka. Ale ak je vlastníctvo bývania mŕtve, čo ho nahradí? Aj keď môže ešte chvíľu trvať, kým zvyšok sveta dobehne, Čína už zjavne smeruje k spoločnosti bez vlastníctva. Centrálna banka krajiny pokračuje v integrácii tzv. Digitálneho juanu, známeho aj ako e-cény. Ide o digitálnu formu zákonného platidla, ktorá má nakoniec nahradiť fyzickú hotovosť. Začalo to ako obmedzený pilotný program, ale rýchlo sa to rozširuje na niečo oveľa väčšie, ako plynú dni a týždne roku 2026. eCNY sa zavádza do najväčších mobilných aplikácií a platformiem v krajine, ako sú WeChat a Alipay. Bol tiež integrovaný aj do verejného sektora. V máji 2023 začali čínsky štátni zamestnanci dostávať svoje platy vo forme tejto digitálnej meny. Čoskoro budú môcť občania používať túto menu na platenie za verejnú dopravu alebo pri pokladniach v maloobchodných predajniach. Kríza v oblasti nehnuteľností v podstate poskytla vláde dokonalé krytie na zavedenie tohto systému. Keďže tradičné bohatstvo založené na nehnuteľnostiach bolo zničené, občania majú k dispozícii len obmedzené možnosti. Preto je pravdepodobnejšie, že príjmu štátom podporovanú digitálnu infraštruktúru len preto, aby prežili. Ale nemýlte sa, digitálny juan nie je bežná mena, ani nie je neutrálny. Je to programovateľný a úplne sledovateľný nástroj sociálnej kontroly. A táto kontrola je úplne v rukách centrálnej vlády. Ak by chcela, komunistická strana Číny by mohla naprogramovať určitý dátum expirácie finančných prostriedkov, aby prinútila ľudí ich minúť. Mohla by zmraziť peňaženky tých, ktorí prejavujú akýkoľvek druh nesúhlasu alebo neposlušnosti. Mohla by automaticky vymáhať pokuty a sankcie na základe monitorovania sociálneho kreditu v reálnom čase. Medzi tým aj tí, ktorých sa kríza v Číne priamo nedotkla, začínajú klásť otázky o svojich financiách. Ľudia sa cítia chudobnejší, míňajú menšie sumy a snažia sa robiť rozumnejšie rozhodnutia s peniazmi, ktoré majú. Čoraz viac odmietajú starodávnu stredostavovskú dohodu, ktorá sa točí okolo postupného budovania kariéry a ukladania väčšiny peňazí do nehnuteľností. Pretože keď nehnuteľnosti prestanú rásť na hodnote, samotný prísľub spoločenského postupu už nepôsobí dôveryhodne. Na najvyšších úrovniach a v zákulisí medzinárodných trhov sa už veľkí investori dávajú do pohybu. Inštitucionálny kapitál uteká z papierových aktív a trhov s nehnuteľnosťami a presúva sa do hodnôt, ktoré sú považované za stabilnejšie a istejšie, ako je zlato a iné hmotné komodity. Pretože finančná jadrová zima už nie je teória, ani predpoveď. Je to bod na obzore a každým dňom sa zväčšuje. A ak sa jednotlivci už nemôžu spoliehať na tradičné modely hromadenia bohatstva, na ochranu svojej bezpečnosti a budúcnosti svojej rodiny, musia hľadať iné možnosti. A jednou z týchto možností je byť ochotný prispôsobiť sa svetu, kde samotný pojem vlastníctva je skutočne pod útokom. Kolaps čínskeho trhu s nehnuteľnosťami je len jednou časťou väčšieho problému. Peking sa momentálne stojí na pokraji finančnej priepasti a možno neexistuje jednoduché východisko. Zistite celý príbeh a prečo čínska ekonomika zlyháva, alebo si pozrite toto.